A čo napríklad konvexnosť a konkávnosť? Čiže konvexnosť, konkávnosť. Funkcia je aj konvexná, aj konkávna, ale len na niektorých intervaloch. Konvexná znamená, že graf funkcie leží nad dotyčnicami. Čiže graf leží nad dotyčnicami. A teda, keď robíme dotyčnice v tomto prípade pre túto časť, tak si môžeme všimnúť, že ten graf leží nad nimi. My urobíme tie dotyčnice a ten graf leží v tej hornej časti tých dotyčnic. Vzhľadom na pozorovateľa leží nad nimi. Čiže leží tu. Čiže tu je funkcia konvexná na tomto intervale. Čiže konvexnosť platí pre interval 1 až nekonečno. Tam je konvexná. A zároveň je aj konkávna, ale na druhej časti. Čiže keď urobíme dotyčnice na druhé rameno, tak si môžeme všimnúť, že ten graf leží vlastne smerom dole od dotyčnic, vzhľadom na pozorovateľa. A tým pádom v tejto časti je konkávna. Čiže konkávnosť. Graf leží pod dotyčnicami. A tým pádom môžeme tvrdiť, že konkávna je pre interval minus nekonečno až 1 otvorený. No.